Ferestre culturii la voce să facem. Sună vrea tu. Opisuiesc la mine. La hatărnă de mai încerte. Tot ca la tu. Acea cam asta e asesta de barbie eu. Am făcut un dolet mare. Vădat v-aș, bratra ciobieca. Pôjdem za vami, keď to stihnem. No, 34 km je do Bardejova. 34. To ešte neviem. Ale som pozeral tak zhruba do mapy, tak už máme väčší čas za sebou dnes. Thank you.
po vítězství. Báječní jsou lidé kolem nás, jen se zva v říjnu, ti málo blávou vás, pak nám slávy zas. Aby svítil i zas. Thank you.
červenú, by som mohol vymeniť CDčko nejaké. Vystihnem. Dosť mnohný deň.
World.
she won't, but I bet she will. Zavrel okno, mám tu muchu.
Florianke na kofu. Nežná Florianka. Thank you.
sa podarí, doženieme Peťa. Samozrejme.
se na cesty. Pravý servis, Rádia Košice. Paradoxně začneme na parkovisku. Plné parkoviskového parku v Košiciach auta idúce k obchodnému centru blokujú ľavý pruh od Štúrovej stály až po Fejovu. Ak budete mať nejaké aktualizácie, nech sa páči. Ešte jedno upozornenie, ak budete parkovať v Auparku, skúste to nejako normálne a tak, aby aj ostatní mohli výjsť a neblokovali ste ich. Vyfrezovaná cesta je pred košickými Olšanmi od Košíc, rovnako tak na Slaneckej a na Študentskej v Košiciach. Na kolónia zdržanie sa treba pripraviť priebežne úsekov od Košických Olšan až po Michalovce, tak dnes popoludne hlavne s chladnou hlavou, hoci bude horúco a opatrná auta vyplne. Na diaľnici D1 Levešany... Prekročili ste rýchlosť. We'll be right back.
zachovať tak trošku. Koval som maličko, symbolično, aby som nevyschol niekde na ceste. Vo veľkom rybníku na súkromnej pumpe.
tam testuje dobre, ja som sa snažil čo najviac, ale... No, tu zacúvam, tu zacúvam. Ty počúvaš, či mi len tej cavy, to je nie, to je pásu. A ideme sa nájsť, bo sú 2 hodiny a potom sa vykrieme. Konečná.